Aj tento rok sa môžu zamestnanci firiem, úradov či rôznych spoločností zapojiť do celonárodnej kampane Do práce na bicykli. Motivom v poradí už 10. ročníka je Tvoja cesta, tvoja voľba. Medzi samosprávami, ktoré sa do súťaže zapojili aj tento rok, je i mesto Prievidza. Naším cieľom je, aby sme motivovali obyvateľov mesta Prievidze využívať nemotorovú dopravu, čiže skôr tie udržateľné zdroje, ideálne teda bicykel alebo kolobežku. Do súťaže sa môžu zapojiť buď jednotlivci alebo dvoj až štvorčlenné týmy. Súťaže sa môžu zúčastniť aj zaregistrované týmy študentov z rovnakej školy. Podmienkou je minimálny vek 15 rokov. Registrácia bola spustená 1. apríla na webovej stránke www.dopracenabicykli.eu, končí 7. júna. Účastníci ňou potvrdia, že budú od 1. do 30. júna 2023 dochádzať do práce na bicykli. Minulý rok sa nám do súťaže zapojilo 198 účastníkov, vytvorili 61 tímov a zapojilo sa celkovo 22 zamestnávateľov. V rámci celého Slovenska sa Prievidza vlani umiestnila na 38. mieste. Oproti roku 2021 sa posunula o 10 miest. A dúfame, že tento rok skončíme ešte lepšie. Minulý rok sa podarilo najazdiť viac ako 28 tisíc kilometrov a ušetrilo sa viac ako 7600 kg oxidu uhličitého. Pokiaľ sa obyvateľia zapoja, tak okrem toho, že urobia niečo pre svoju kondíciu, tak pomôžu tomu, aby bola Prievidza zase zelenšia a ekologickejšia. Do práce na bicykli je národná kampaň, ktorej hlavným cieľom je podporiť rozvoj nemotorovej, predovšetkým cyklistickej dopravy v mestách, motivovať zamestnávateľov, aby budovali vo svojich sídlach vhodné podmienky pre zamestnancov, ktorí dochádzajú do práce na bicykli, ale aj motivovať zamestnancov, aby viac používali túto formu alternatívnej dopravy pri každodennom cestovaní do práce. My dúfame, že obyvateľia budú pokračovať vo využívaní bicyklov, prípadne kolobežiek i naďalej, že si to vyskúšajú, zistia, že ten mesiac im v podstate pomohol, či už ako na kondícii alebo na dobrom pocite, a budú využívať letné mesiace k tomu, aby bicykel využívali aj naďalej.